Katka sníva o novej sedačke. Má už vybraný model, krásny, pohodlný, v nádhernej farbe, ale odkladá jeho nákup. Nemá čas ani silu, aby sa zaoberala dodávkou a vnesením nábytku do bytu na 4. poschodí. Bez výťahu je to vždy problém. Sedačka pravdepodobne príde, keď jej manžel bude v práci a bude treba nájsť pomocníkov. Naposledy jej pomáhal sused, ale skončilo to jeho zranením a poškodením nábytku. Katka, chcete svoju sedačku? Prajete si, aby bola dodaná neporušená a potom vynesená priamo do obývacej izby bez námahy a rizika? Objednajte si ju v Nábytok Bogart a vyberte si výnos nábytku. Nábytok Bogart má vlastný vozový park. Dohodne si s vami čas dodania a profesionálne vyškolení zamestnanci vynesú nábytok kamkoľvek budete chcieť. Žiadne obavy, včasné dodanie, spoľahlivosť a flexibilné ceny. Nábytok Bogart je zárukou, že svoj vysnívaný nábytok dostanete rýchlo a bezpečne.